Poľovníctvo Terem a krátka ukážka malorážky od Českej zbrojovky z modelovej rady ČZ455. Od ostatných malorážiek z tejto rady sa odlišuje predovšetkým tvarom pažby lícnicovou bojstranou. Lakovaná pažba je zakončená gumenou bodkou. Záver len pre praváka. Montáž 11 mm. 5-ranový zásobník je možné vymeniť za 10-ranový. Kovaná hlaveň s dĺžkou 520 mm bez mieridiel. Celková dĺžka 990 mm, váha 3,4 kg. Vyrába sa v kalibroch 22 LR, 22 VMR a 17 HMR. Malorážka Českej zbrojovky 455 Evolution Varmint.